Texas volá o pomoc. Chceme, aby ste prišli do Texasu a restaval stanicu od základov. Nové miesto činu. Nestačí mať dobrú čatu, potrebujeme vynikajúcich ľudí skúšaných ohňom. A noví hrdinovia, pre ktorých je boj s ohňom ich každodennou prácou. Na novú 126. Tiesňová linka, ako vám pomôžem? Nový akčný seriál. Tak poďme na to! Stiahnite sa! Stiahnuť! 911 Texas. V útorok o 21:30 na Jojke.